Sme ešte vonku v areáli. Sily, moci vyjadrujú, že budú vládnuť navždy. A kúkaj, akú veľkú má hĺbku. Sme ešte vonku v areáli Veľkého múzea v Egypte, ktorý je otvorený asi rok alebo 2. Pri kontrole vecí mi zobrali, nie že zobrali, povedala, že nemôžem zobrať gimbal do múzea. Čiže to je taká troška škoda, ale v podstate to asi ani nie je problém. Veď je to proste iba gimbal. Točiť môžem aj tak. Akorát ešte uvidím čo s mikrofónami, že či to bude veľký problém pre nich. Ja mám skrytý. Nevidno. A keď tak na inkognito som potom ten mikrofón nejak... Ja viem, daj si ho tu. Hej, a to nebude vôbec vidno, ne? No a... Takže som musel gimbal proste odniesť a do security, on mi ho strážia, potom si ho zase poviem zobrať. Išli sme s taxikárom, ale aj tak sa nám zdal byť celkom drahý, lebo sme mu dali koľko? 7 € a sme zistili, že oni majú na hodinu 60 centov. Čiže aj tak sa nám dal byť trošku drahý a ak pôjdeme naspäť, tak sa skúsim. Za 200 to je vlastne 3 €, nie? Za 200 egyptských líbier, to sú nejaké 3 €, tak skúsim vyjednať nejakú dobrú cenu, aspoň 300, lebo tých 5, Nie, 200. Lebo tých 5 € je akože pre mňa... Určite veľa. A to sme tu išli reálne možno 6 minút. Maximálne 10 minút. Je Aj moja tak si suma. dobre zarobili, čiže uvidíme, no takže ideme dnu a uvidíme čo tam bude. Socha Ramzesa toho, čo sme videli v Memphise. To je možno, že aj taká viac zachovala a má možno koľko, 10 metrov môže mať, ne? 10 metrov, hej, mala. To čo má na tej hlave? Egyptskú typickú korunu faraónov, ktorá sa volá Nemes. Truhovaný látkový čelenok, ktorý zakrýva vlasy a No a- spadá po ramena. Áno, ale čo je nad tým ešte? To také, keby tam mal nejakú nádobu alebo niečo. Dvojitú korunu faraónov, nazývanú Pschent. Spája vlastne bielu korunu Horusovho horného Egypta a červenú korunu dolného Egypta. Chlapi mi už povedali, že nemôže mať mikrofón, ale Evka ho má inkognito schovaný, čiže ja ho budem mať v ruke. A budeš vyberať. Budem ho musieť vyberať, no, že by to bolo fajn. To sochy, takzvané osirijských pilierov alebo sôch faraónov a božstiev, ktoré sa radia do veľkého vstupného vestibalu. Takže vlastne sme v vstupe. Hej. Sú to menšie až stredné veľké kamenné sochy, často faraónov alebo bohov ako Horus alebo Osiris. Čiže to nie sú každý je ten istý. Nie. Sú iní, Slúžia hej? ako ochrana a symbol moci. Pod faraónom je stále nejaký kráľ, ne? Pekné vysvetené to je. A to tam mačka, pozri. Wow, pekná je. Taká zachovala, ne? No však, lebo teraz to iba... Ale to nie sú pôvodné daro. Jak nie? No To sú sú? No pôvodné? jasne, že sú. Až také zachovalé sú. Tuto píše, ne, že... Kedy tu objavili. To nesledujú fejky, alebo čo? Nie, to je pôvodná, ako ju našli. No však- Oni ju vlastne zobrali a opravili a konzervovali. Prečo majú tak prekryžené ruky? Symbol sily, moci vyjadrujú, že budú vládnuť navždy. To prekryžené ruky mali fakt významní vládcovia, ale predstavuje to aj božskú moc. Pôvodné všetko. Také- Vedeli akože kresli, nie? Hej, tu ryby sú nakreslené. Symbolizovalo to ich moc. Boli schopní zabiť takúto zver. Aha, tam už má nožik, typček. Tá klima bola taká, že veľmi sucho bolo, tak sa museli presunúť v Nílu. Nemali možnosť viac loviť, hej, rýb, rôzne zvieratá. Oni si vytvárali na rade, vieš, tie hroty a tie šípy a oštepy si vytvárali z kameňa. Čiže sa zachovalo písmo.
Ale toto je zajímavé, že to nie sú hieroglyfy, ale to sú už neviem, aké písmo, asi tá arabština, nie? Z čoho mali piť a uskladňovať si víno, vodu. Kúkaj tu. No rozbitre, no. Oni to reálne, chápeš, oni všetko našli proste podávali do kopy. No. Pak ideli do paláca. Za to boli také pekné pomaľované asi, nie? Ide to ďalej. No povedz nám, čo to je? Je to extrémne dlhé. Má to dás 6 metrov 7. Že oni si to reálne značili vlastne kalendár, že ktoré sú šťastné a nešťastné dni, napríklad v ten deň sa môže niečo hrozné stať. To možno vieš nejaké také, že počasia, také si to značili. To je reálny kalendár. Ty vole. Kalendár dní, ale to je zobrazené celý rok. 365 dní. Ale vieš, čo je zaujímavé? Aha. 300, ale iba 360 to Pozor. píše dní. Asi sa to tak zachovalo, že to tak všade asi bolo to tak zrolované, alebo čo a všetko sa naraz otrhlo. Lebo potom ďalej, tu už to není. Tu už je to normálne. Hej, to sú zrkadielka. Ale ty kokos, aké ručky. Nie? To chcem, hej. Ale to mali iba privilegované domácnosti. No tak ako toto tu, také zrkadlo. Pri sochách znova. Čo nám o nich povieš? Sochy nemali len takí, že faraóni a dôležití ľudia, normálne aj kňazi mali, napríklad tu, čo majú holú No hej. hlavu, aj oni mali sochy. A tým, že má holú hlavu, ukazuje, alebo symbolizuje, že vlastne je taký akože čistý. A kúkaj, akú veľkú má hĺbku. Prečo má takú veľkú? Oni také mali asi vtedy, mali takú, proste taký tvar lepky. Teo nakameruj. On má zrčené koleno a to znamená, že to vlastne bolo akoby staré kráľovstvo, lebo Old Kingdom a potom bolo, že New Kingdom. Vieš. A toto tu je čo? Lebo toto mi pripadá, že už troška taká novšia doba. Aj tie, kúkaj na tie sochy. Že už, keby aj iné oblečenie mali. No, však to je grécke a No, tak to som si aj myslel. mali kohútik vody a tam si vlastne dávali levou. Tak to bol grécky a rímsky štýl. Prišli sme na to, že toto tu je z Alexandrie. Toto tu je Penelope z Odisei, že ako plače nad svojím manželom. Sochy chcem domov. Pekné sochy, strašne. Čistí Gréci toto, ne? Áno, sa prekrýva grécky a egyptský štýl. Dve kultúry. Twin Statues. Rovnaký človek. Symbolizuje veľa kultúr. Peržania tam žili, Gréci, Rímania. Ináč vybíja sa mi extrémne rýchlo telefón z toho točenia. Kus ešte posedíme a pôjdeme ďalej. Ale akože super múzeum, neviem, páči sa mi tu veľmi. Zajímavé sú tu veci a pre mňa nikde nie sú tak pokope tie veci, také detaily. Možno, že ešte v anglickom múzeu, tam sú tiež artefakty. Ideme ďalej. Toto vlastne boli nejakí takí z bohatšej rodiny Nového kráľovstva, to je skôr, čo tam píše. Dosť málo o tom toho píše, no. Hej. A možno, že ani veci nevedia o tom. No ešte ma zaujímajú tieto tu hlavy 3, 4, 5, 6 dokonca. Koruna, že vraj. Myslím, že to je na doba. Nič tu nepíše vlastne. OK, čiže je to toho strašne veľa. Pani hlasila, že o hodinu zatvárajú, že to trošku len rýchlejšie prebehneme, to nedá sa ako všetkému, lebo to fakt nie je čas, je to toho strašne veľa. Toto muzikantka. Tá asi bola významná muzikantka, že taká známa, vieš. Beyoncé v tej dobe. Extrémne. Toto sa mi fest páči. Také nadoby, jak mumifikovali, nie? Wow. To je taký krokodil, alebo čo to je? Krokodil? Neviem, také dlhé to je. Hej, to bol nejaký uctievaný krokodil. WTF. Možno, že ho obetovali pre niekoho. Ty kokos.
stojíme si radu, tak toto vyzerá zo zadu. Tam vzadu je Tutankamonová maska, akože celkom psychiatria okolo nej. Musíme povedať, že tá maska je Tutankamona a Tutankamon sa našiel v Luxore, teda v Údolí kráľov, nie v Gize ani v Kahire. A on sa našiel dosť akože taký nepopísaný, nie že nepopísaný, ale v dosť zachovalom stave. Čiže preto je to dosť také, že ľudia to poznajú, aj tých faraónov podľa tej masky. No, 3 hodiny. A to ideme už teraz ku koncu rýchlo, bo vtedy sme sa trošku zdržali na začiatku. Topánky, no. To je aké veľké, aha, také moje nohy. Ty vole. Všetko som nakameroval, aj čo som nemusel, ale radšej je mať viac, jak menej, aspoň to potom môžem povyhadzovať a už nás ani nechceli pustiť ďalej, lebo proste už zatvárajú, takže smola. Nedá sa to stihnúť, nedá sa to, tu sú také bicykly alebo koče, alebo čo to je, hej, proste sa to nedá stihnúť, aha. Nejaké štíty. Však jak skôr, veď sme mali lístok. Ale však ty My sme mali lístok od jednej. Od 10. si mohol si dať lístok, vieš. Lebo už veľa. Máme toho dosť. 3 hoďky v muzeu. No. Utekáme vonku. Ale poďme sa nájsť, ne? Môžeme sa ísť potom hneď nájsť. Mohli by sme ísť na ten burger, čo včera. Lebo chutil mi a nič nám z neho není a bol lacný, lebo my sme dali za dva burgery 13 eur. hranolky a 2 koly. Tak to stalo dokopy 13 eur, čo je... V Slovensku by som si za toľko kúpil jeden možno. No a iba jeden hamburger, presne. Hranoliek. Po 3 hodinách sme von. Nešli by sme, keby nezatvárali muzeum. Hej no, toto... Kvôli Ramadanu. Hej, to je tam fakt čo pozerať a nestihli sme veľa vecí. Ale tak si dáme za 200. Viac nedám. Jasné. Pozor voda, hej? No však skoro som tam čapol. To je svätá voda. Takto vyzerá ten burger. Za dokopy 14-13 eur všetko komplet. Preto tu radi chodíme, lebo akože je to tu pekné, aj jedlo je fajné, je dobrá cena. Takže poďme na to. Trošku pochybujem o tej hygiene tu, hlavne pri tých chleboch. No, mŕtva mačka na ulici zase. Malé dieťa spí pre Boha. To čo sa stalo tým figurínom? To je také, no, akurát tu